No, tak poďme porejšiť jeho priateľku, lebo ako píše, bola vždy zdravá kočka, je v strednom veku a začala mať problém so štítnou žľazou, že čo robí zle a čo by jej mohlo pomôcť to zlepšiť. No, zdravá, pekná kočka musí otvárať ústa, ale nie na prázdno, ale musí začať rozprávať to, čo vnútorne cíti. To znamená, tuto vždy, keď prídu ženy, tak sa spýtam, aký máte vzťah, číslo jedna. A keď vzťah funguje a vo vzťahu vždy by mal človek otvorene povedať, drahý, toto ma robí smutnou. Chceš, aby som bola smutná, tak poprosím, toto nerob. Vylepšiť toto. Keď vzťah funguje, tak to môže byť problém v práci, že môže mať šéfa alebo niekoho, kolegu, ktorý ho tú osobu udupáva a ona nemôže povedať svoj názor. A tretia forma môže byť rodina, to znamená mama alebo svokra, ktorá blokuje prejav toho tej krásnej kočky. Takže toto treba zo života odstrániť a štítna žľaza začne dobre fungovať. Ale treba zo stravy vyhodiť sladkosti, lebo sladké ničí slezinu, obličky a to sú orgány, ktoré sú kľúčové k tomu, aby štítna žľaza fungovala dobre. Takže žiadna čokoládka, tak to pod vám kúšam. No áno, nepoviete svoj názor a potom na tajnáša na záchode tlačíte kocky čokolády a spýtajú sa vás, že prečo máte také hnedé ústa zo záchodu, čo si robil tam vlastne?